Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku a tento raz to bude prvý dojem z tohto ročných Hourglass limitiek. A tí, čo ma sledujete dlho, viete, že toto je pravidelné video. Je to váš signál kupovať vianočné darčeky, lebo toto znamená, že Vianoce sú blízko. A pre tých, čo ma náhodou nesledujete, áno, mám dve. Ja tieto limitky zbieram, tak ako iní ľudia zbierajú známky, mince, neviem čo. Ja zbieram Hourglass paletky a ešte sezón košele. Ok, ale poďme na to. Tento rok má Hourglass 3 paletky. Z každej ide výťažok na nejaké non-human rights project, čiže väčšinou podporujú zvieratá. Majú motýlikovú, sloniu a ešte majú tigriu. Tá tigria je najtmavšia a to mi prišlo až úplne nezmyselné kupovať, takže tu som si nekúpila, ale mám motýlikovú a sloniu. Ak sa nepletiem, tak tá motýliková je najsvetlejšia. Vyzerá takto. Z toho motýliky. Je to ten zmenený typ obalu, je to kov a je to vnútri inak vložené. Už minulý rok boli takéto, je tam samozrejme zrkadlo a 6 pudrikov a zatvára sa to na magnet. Dobre, natočila som 4 minúty videa, kedy som pozerala úplne, že zlý popisok. Ok, toto mi už sedí. Halus, že proste poznám tie odtiene tak, že už viem, že niečo je tam čudne. V tejto paletke sú 3 nové odtiene, nie 4. V tej elefant sú 4 nové odtiene. Tieto dva sú finishing púdre Eternal Light a Diffuse Light. To sú tie púdre určené na celú tvár, ktoré proste fixujú make-up, zmatňujú, ale zároveň aj rozjasňujú. Mám o nich aj recenzie, aj celkové video, link dám do popisu videa. Je veľa ľudí, ktorí tie púdre úplne že nechápu, ja na ne nedám dopustiť. Oni robia tak trochu Photoshop in real life. Proste vyfotoshopujú vám ksicht, pleť. V skutočnosti je to veľmi zvláštny efekt, ktorý nie je úplne viditeľný voľným okom. Aby som nezabudla, ako make-up mám dneska Ambient Soft Glow Foundation. Tiež je natočené video, bude čo skoro, je výborný. A k týmto paletkám sa absolútne hodí. Čo toto sú finishing púdre určené na celú pleť. Ja mám rada ten Diffuse Light. Ten je mne žltý, ten moje pleť absolútne najviac vyhovuje. A potom je tu rozjasňovač, ktorý je Incandescent Light. Čo je môj najobľúbenejší, lebo je taký jemne ružovkastý, myslím. Iridescent alebo incandescent, to je jedno. Jeden z tieto dva sú, že top, naozaj, že to je krásny rozjasňovač. Čiže tieto tri púdre poznám a tieto tri sú nové. Toto je Ambient Metallic Strobe Lighting, Celestial Strobe Lighting Golden Champagne. To je tiež rozjasňovač, ale je metalický, intenzívnejší. Čo ja by som úplne ako rozjasňovač popravde nepoužil. Ale to je úplne že zlat. Toto je krásny očný tieň podľa mňa. A keď to rozotriete dostatočne, že to nepreženiete, tak je veľmi pekný rozjasňovač na večer, ale je to naozaj že krásna farba. Golden, ale taká, fakt takýto ešte nemajú. Mali niečo podobné, ale bolo to viac teple. Toto je také, wow, super vyvážené. A potom sú tam dve licenky. Aby som ich nepoplietla, to budú 5 a 3. Takže 3 Soft Flush a Sunset Glow. 3 je Soft Flush, to je táto Soft Flush Deep Mauve, moja farba. Akože naozaj, ak ste taký typ farebne ako ja, tak toto je ono. Je to mauve farba. Áno, to je presne taká, že neviem síce, či trochu neosierajú, lebo mám pocit, že niečo podobné už mali, ale akože celkovo zostavená tá paletka je podľa mňa veľmi dobré. A toto bude Sunset Glow, to je terakota. Čo to? Nie je úplne moja farba asi, ale ale to je pekné. To je taká veľmi pekná, jemne taká rozjasňujúca terakota. Mne to pripomína Lisa Eldridge. Pripomína mi to renesančné farby a malby, lebo Lisa Eldridge mala minulý rok taký rúž, ktorý sa volal Velvet Cinnabar. To bola, akože k tomu si to viem, že úplne, že predstaviť. To je taká terakota jemne šláhnutá do rúžova a k tomu Velvet Cinnabar. Toto. Dokonalá kombinácia. Asi poznám svoje vianočné líčenie. Aj keď Velvet Cinnabar som použila aj minulý rok. No uvidíme. By the way, toto na perách je tiež Lisa Eldridge Sunday Matinee.
môj najnovší obľúbený. OK, čiže toto je tá prvá motýliková licenka. Naozaj, ak ste bledý typ, nebojte sa výraznejších liceniek. Tieto sú také, že výraznejšie. Nie sú ani jedno, že ružovka, stá jemnúčka. Tak toto je pre vás. A druhá paletka je so sloníkom. A to je teda taká tá stredná paletka. A ja si musím nájsť správny popis, aby som vám tu netrepala kraviny. A táto má 4 nové odtiene. A táto je trochu iná, je tam aj bronzer. Čiže keď nie ste úplne že bledý typ, prípadne ste aj bledý typ, ale chcete aj bronzer, tak toto bude vaša voľba. Olba, alebo aj Olga. Môžete volať Olga. Táto je lakovaná celá, čo je veľmi pekné. Táto je proste ten zlatý kov, ale toto je celé lakované. Taká zmena, ale stále je to proste ten kov. Táto je ružovka stáku. To je aká cute. Táto je fakt, fakt, že pekná. Zahrám sa takú hru, že či to dokážem uhádnuť. Dim light. Diffuse light. Tento oteň by som tiež mala poznať. Tieto 4 by mali byť nové. Toto je definitívne dim light. Ten ich klasický oteň. To je ten ambient diffuse púder. Proste zase celý púder na celú tvár. Tento je taký viac do bežová. Nejde však, kto tu budú aj prestrihni s tými svojčís. Pre mňa možno na leto, ako taký veľmi jemne bronzujúci, ale ja ho mám veľmi rada ako kontúrovací, potom vám to ukážem, robí naozaj, je to také, akože nie je to, že kontúrovanie, bo ak ste taký svetlý typ ako ja, ale robí to také, vie to tak pekne vytvarovať tvár, naozaj fakt, že super. A tento by som mohla poznať tiež, Soft Light Pale Peach. Tento neviem, či vôbec poznám, že či je nový, ale toto by malo byť tiež len. Tak tento sa mi páči. Toto neviem, či som skúšala niekedy, ale není to nové. To je tiež finishing puder, ale tento je jemne do marhulovej, čiže ak ste studený typ, možno viacej tento. Na tomto som teda vyskúšam na celej tvári, lebo toto mám pocit, som v ruke nedržala. Neviem, či je to nové, respektíve možno to bolo v minulých nejakých paletkách a ja si to nepamätám, to sa mi už stáva. Lebo tie paletky už kupujem rokov. Mám naozaj slušnú zbierku. Neviem, čo kedy s ňou spravím a či budeme nejakú hodnotu, ale asi ani nie. Ale napríklad Lisa Eldridge zbiera naozaj, že starý, starý make-up. Čiže možno sa toho 100 rokov bude dať predať. Uvidíme. No a potom tu máme 4 nové odtiene. To sú toto L-ko. Toto je bronzer, ktorý vyzerá dosť tmavý. A volá sa Ambient Bronzing Powder Lustrous Bronze Light. Bronze Heat. Nie. Práve, že je veľký, akože je taký teplejší, ale je fajn. To sa mi páči. Toto bude rozjasňovač. Ambient Metallic Strobe Lighting. Beaming Strobe Light Golden Sun. Ale toto už niekedy mali. Toto je teda metalický rozjasňovač, čiže bude taký... Tento, oproti tej motýlikovej paletke, kde je tiež taký rozjasňovač, je viac taký do ružovej, viac taká ružová zlata, čo iné môže robiť naozaj pekný očný tieň, ale tiež sa dá relatívne rozutrieť, čiže áno, bude to taký výrazný metalický rozjasňovač, majú aj také nemetalické, v tejto paletke je aj taký nemetalický, ten incandescent, a tento je taký intenzívnejší, ale zase na zimu a na také, že večerné líčenie je to fajn. A potom tu máme dve licenky. Peťka je Iridescent Coral. Čo je pivonková farba. A je to naozaj, že pekná, pekná ružová a mám pocit, že ale tiež som ju už niekedy mala. Že už asi ani nevymýšľajú nové veci, len to volajú nové. A potom je tam Ambient Lighting Blush Radiant Rose, to je berry. Toto je taká veľmi, obidve sú ružové. Jedna je sítejšia a jedna je taká veľmi, táto je veľmi, veľmi jemnúčka, veľmi príjemná. Toto je ohodne sítejšia v porovnaní s tou motýlikovou, kde sú obidve dosť výrazné. Ale že dosť výrazné, táto je viac taká neutrálnejšia istým spôsobom, viac taká ružová, viac taká nude by som povedala, ale je tam výrazný, výrazný rozjasňovač.
táto má intenzívnejšie farby, hlavne čo sa týka tých liceniek. Takže, no. Ak ste bledý typ, odporúčala by som túto, ak sa nebojíte farieb výraznejších na líčkach. Ak nie ste až taký bledý typ, alebo ste proste máte taký ten normálny tón, nevyzeráte ako vrece s mukou, tak toto je fakt, že pekné farby, ideálne, je tam všetko, čo potrebujete. Obidve sú pekné, ja som sa samozrejme nevedela rozhodnúť, sú iné, sú výrazne iné. Táto je viac také vyslovenie, že zimná, bledá, červené, viac červené líčka, táto je rúžová, viac taká rozjasňujúca a viac taká golden. Takže tak nejak. A teraz bude moja najťažšia úloha v tomto videu, vybrať si, s ktorými sa nalíčim. Ok, tieto finišujúce púdre nebudem skúšať, tie poznám, nájdete recenziu na videu, napríklad ten Dim Light, akože keď si pozrite nejaké staršie líčiace videá, tento podcast ten používam skoro v každom, ale čo som zvedavá, je tento. Tento, ktorý sa volá, ktorý je ten Peach, ktorý mám pocit, že naozaj som nikdy nedržala v ruke. Ne, trepem, toto je rozjasňovač. Zlá paletka. Tento. Finishing powder. Pale Peach. No som zvedala, ako to bude na mne vyzerať. Jedno, čo je blbé na týchto paletkách, že keď chcete veľký štetec na veľký púder, tak sa to trošku horšie naberá. No toto je nice. Pekná farba. Naozaj, že... Jak to, že som toto nikdy nedržala v ruke, už nestíham sledovať, čo majú, ale toto... Ak ste taký, že studenší typ ako ja, si myslím, ale myslím si, že aj pre teplé typy je toto v pohode farba a napríklad sa vám nepáči Dim Light a Eternal Light je moc bledý, tak toto je pekné, toto je fakt, že pekné. Teraz vám ukážem, ako funguje ten Dim Light, ako konturovací púder. Dneska som už druhýkrát schodila to maskaru. To je tento. To je tiež akože púder určený na celú tvár, ale ak ste blečí typ, tak funguje perfektne na kontúrovanie. Ale je to také iné kontúrovanie. Keďže on je tak čiastočne rozjasňujúci. Ok, a teraz to boli triky. Povedala by som, že vyskúšajme obidva nové rozjasňovače. Aj tento, tie metalické. Tento, tej motýlikovej paletke, tento, na ten nájdete recenziu na blogu. Link bude v popise videa, keby ste ho chceli vidieť v akcii. Je to taký veľmi jemnučký, veľmi prírodzený rozjasňovač, keď chcete naozaj také, že takáto som, mám krásnu sviežu pleť a vlastne to není vidno, tak toto je perfektný rozjasňovač. Tento iridescent alebo incandescent sú na to úplne ideálne. Ale tam máme tu dva metalické. Tento v tej motýlikovej sa volá... Golden Champagne. To sa možno aj prehnal. No to je peknúčke. Ale tento je proste, že metalický. Takže je naozaj, že výraznejší. Skúsme ho aj na viečko. Pekná, taká nie extrémne teplá, zlatavá farba. A teraz tento z tej sloníkovej sa volá Beaming Strobe Light. A je opísaný ako Golden Sun. Je teplejší, je výrazne teplejší, keď som ho skúšala na ruke. Ale, áno, v odleskoch
ti dá proste do rúžova. Do tej, nie, do rúžového zlata, áno, jemne do rúžova. Oproti tomuto, z tej motylikovej, ktorý je neutrálny. Ale je to veľmi pekná farba. Veľmi sa mi páči ako očný tieň. Viac ako tento. Takže prekryjem ten druhý. Mohli by sme skúsiť aj ten bronzer, ktorý je len v tejto slonej paletke, ktorý sa mi ale dá dosť nový. A vezmem si na to nejaký rozumný štetec. Vyskúšam ho len na čelo, lebo chcem lícenky. A vyskúšam ho trošičku. Není až taký tmavý, akože jasne viete ho navrstviť, ale je v pohode aj pre také svetlé typy, ako som ja. Si myslím, že je úplne, úplne v pohode. Čiže naozaj, ak ste aj svetlý typ, ale chcete viac rúžové, toto je v pohode. No a teraz lícenka. Určite chcem vyskúšať túto terakota. Terakota, ktorá sa volá. Je to tá z tej motylikovej paletky. Mám len 2 lica, bohužiaľ, a 4 lícenky. Chcelo by to o 2 lica viac však. Motýlíková paletka. Tá lícenka sa volá Sunset Glow. Ona bude, oni sú všetky rozjasňujúce. Ale teda na tú terakotu som fakt zvedavá. Z tej slonej paletky sa rozjasňuje, že je ja intenzívny. Naozaj, že krásna jesenná farba. Ja som jej nenaniesla tak veľa, ale ten dim light to proste dosť intenzívne zvýrazňuje. To kontúrovanie. Ale toto je fakt, že krásna farba. Toto je taká viac mauve. Ona je taká rúžovo-fialková. Ak ste taký typ ako ja, máte radi mauve a fialkové, toto sa vám bude veľmi páčiť a táto je tiež veľmi, veľmi krásna. Akože veľmi vydarená paletka, čo sa týka zostavenia tých odtieňov. A teraz z tejto sloníkovej vyskúšame ktorú, lebo sú tam dve. Tam táto, ktorá je korál, to je filonková, aj tam Radiant Rose, ktorá je berry farba. Tak povedzme, že skúsime filonkovú, a keď ju potom prekriem touto, aby to bolo aspoň trochu vyvážené. Lebo táto je taká, že veľmi jemnúčko ružová. Proste podľa mňa, že ideálna na také jemné svieže jarné líčenie. Ale tu dosť intenzívne prebíja ten rozjasňovač. Neviem, či to vôbec vidíte. Lebo ten rozjasňovač z tejto paletky je brutál. A skúsime na to capnúť tú berry farbu, ktorá je proste sitejšia rúžová. A to som teraz prehnala na marfúšu. Ale je to tiež veľmi pekná farba a ja to teraz musím nejak opraviť. Auč. Na to si zoberiem motylikovú paletku a zmiešam tieto dva. To je nejak dobré, že tu sa dajú celkom fajn zmiešať. No, neviem, ale ako veľmi to dobre bude vyzerať na tých fotkách, na thumbnail na video. Lebo naživo je toto zábavné. Toto je taká veľmi jemná, veľmi, v mojom prípade veľmi prírodzený flash. Prírodzene sa takto červená. Toto je celkom intenzívne rúžové, po tom, čo som to prekryla, lebo to zvýrazňuje ešte aj ten rúžový rozjasňovač. Takže, fun. To bude fun na tých fotkách, ale tak nahodím sa z jednej strany. Nebude vidieť tú druhú. Táto terakota je fakt, že veľmi, veľmi pekná. A takú podľa mňa, tá je naozaj že nová. Takú som od nich ešte nevidela. OK, to by bolo odo mňa na ne všetko. Teda dve paletky. Je tam ešte tá tretia naozaj, že tmavá. To je až také, že veľmi, veľmi tmavé. V zásade nie belochov, by som povedala, je naozaj že intenzívna a taká bronzujúca, aj keď ten obal je naozaj krásny, modrý s tigrom. Zhrnutie,
Táto je veľmi univerzálna, taká až nude, bežovo-ružová, veľmi pekná, veľmi vyvážená. Podľa mňa kdokoľvek, kto si ju kúpi, tak využije nejakým spôsobom. Proste, že tie pudre sa dajú využiť aj na konturovanie, očnetenie a tak. Táto je naozaj skôr, že pre svetlé typy je naozaj, že svetlá, veľmi krásne zostavená. Ja som nadšená z tejto lícenky. Svetlé pudre na celú tvár, naozaj, že veľmi, veľmi tiež dobre zostavená. Aj ten rozjasňovač je, síce je akože metalický, ale nie je taký intenzívny ako iné metalické rozjasňovače, takže naozaj, že veľmi dobre zostavená. Ak ste svetlý typ, určite by som išiel do tejto a nebojte sa takých červenších, trošku, ale zase nie je nejaký extrémne intenzívna tá lícenka, len trošku viac intenzívnych ako jemná ružová líceniek, tak naozaj, že top. Ok, to by bolo odo mňa na ne všetko. V popise videa nájdete linky, kde ich viete kúpiť. Ja som ich kúpila na Cult Beauty. Majú aj priamo na Hourglass, z ktorého sa dá objednávať, ale tam sú oveľa drahšie a na Cult Beauty sú niekedy aj v zlave. Keď respektíve viete použiť nejakú zľavu, ktorú mávajú, čiže ja som ich kúpila tam, ale sú aj iné možnosti. Ok, to je odo mňa na dnes všetko. Tohto ročný prvý dojem z Hourglass paletiek. Ak chcete viac info, tak samozrejme čekujte popis videa alebo blog. A ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite like. Ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. A ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto videá, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!